Ste úspešná firma, ktorá hľadá nové priestory pre svoje podnikanie? Ideálne také, ktoré sa budú nachádzať v atraktívnej lokalite mesta s vysokou frekvenciou ľudí? Ak ste si odpovedali áno, potom určite neprehliadnite ponuku komerčných priestorov na predaj, ktoré sme pre vás vybudovali na Solivarskej ulici v Prešove. Výklady nebytových priestorov tvoria hliníkové okná s izolačným trojsklom. Už v základe majú všetky nebytové priestory teplovodné podlohové kúrenie a sú vybavené klimatizačnými a rekuperačnými jednotkami. Vybrať si môžete ešte z troch nebytových priestorov, a to priestor s plochou 64 m2, 84 m2 a najväčší priestor s plochou 96 m2. Ak vás naša ponuka nebytových priestorov na predaj zaujala, určite mi zavolajte a ja vám ju rád osobne predstavím. Volám sa Peter Kolár a som realitným maklérom spoločnosti Kappa Real Estate.